Nehéz szívvel és felszorult torokra hallott most itt ezzel a feladatkát, hogy társaim nevében elköszönnek megfogad iskolától. 9 évvel ezelőtt megszöktelve léptük át az iskola kapuját, fogtuk meg a tanítónéni kezét, és kíváncsian vártuk első szavaikat. Tanítóink féltő szeretettel vezettek be bennünket az írás, olvasás, számolás történelmére. Nehéz, de izgalmas hétek voltak ezek. Tanáraink nagy türelemmel és megértéssel fáradoztak azon, hogy ismereteink képlegeltek abba, sokoldalúba váljanak. Megtanultuk, hogy legyenek saját vágyaink, céljaink, és mindezeket magunknak kell elérni. Őrzünk kellemes, szép emléküket, felejthetetlenül izgalmas órákat, ahol kétségbeesetten hallgattuk a naplólapjainak üzenését. Gondtalan, vidám diákok voltunk. Megköszönöm tanárainknak a mindennapi törődésüket, a gondoskodást, a féltőnevelést. De igazán senki sem boldog. Talán egy kicsit visszahúzni szívnek. Lehet, hogy egymást már nem látjuk soha, de végig kísérnek azok az emlékek, amit nekünk adott az iskola. Csak nézzük egymást, és nem tudunk szólni. Nem tudjuk elmondani, hogy jó volt veletek, hogy nagyon fogtok hiányozni, hogy jó lenne még egyszer utoljára együtt visszaülni az üregposztákba, csak egyetlen pillanatra. Mégis fájdalmas az utolsó búcsú. Nehezen, de elválunk egymástól. Mindenki vidám és egyben szomorú. Talán még egyszer visszatérünk, de most hátat fordítva az iskolának, teli reményekkel elmegyünk. Nagy László szavaival búcsúzunk. Töröld be könnyedet kísért szemedben, mosoly legyen és derű, minden nap kezdődik valami nagyszerű, valami gyönyörű. Vážení pán riaditeľ, vážení pedagogickí zbory, stretávame sa tu tak, ako už mnoho rokov predtým, že odtiaľ odchádzame niekoľko triedy viac rokov, ale dnes tu stojíme a čakáme na to úplne posledné zvonenie pre nás v tejto škole. Tak odchádzame. Je to len jedno slovo, ale práve ono vnáša do našich srdc na všetko dobré, ale aj na to zlé, čo sme spolu prežili. Skúsme si človeku, ako sme sa spolu často smiali, ako sme sa na seba navzájom hnevali, niekedy viac, niekedy menej. Ale nakoniec sme si všetko dokázali odpustiť, ak nie môžeme si urobiť práve teraz, aby sme nakoniec mohli odísť z ľahkým srdcom. Len si spomeňme na radosť zo spoločných prežitých chvíľ, na ktoré budeme ešte dlho spomínať. No dnes sa to všetko končí, pretože všetky veľké kroky v živote sa skladajú z malých krokov. Aj my sme sa malými kročkami v podobe ročníkov dostali až do vrcholu. V našich životoch dosiaľ najdôležitejším. Veľkým krokom je práve odchod do základnej školy, zo školy, ktorá sa na 9 rokov stala našim druhým domovom. Opúšťame miesto, kde sme si postavili základ našich životov, kde sme zažili prvé lásky a sny aj prvé bolesti sklamania. No každý koniec sebe nesie nový začiatok. Občas musíme za sebou páliť ústy. Musíme niekoho opustiť, aj keď nechceme a možno nám to zlomí srdce. Je snad niekto, koho to je bolí, ale určite sa aj tešíme a nevieme sa dočkať, kedy objavíme ten nový, ten iný svet. Niektorí z nás si možno budú ťažko zvykať na nový život a niektorým sa možno bude páčiť viac. Teraz sa chcem na všetkých poďakovať našim učiteľom, že aj keď sme ich viackrát ranili, nezvládli to, všetko nám odpustili, aj naďalej nám dodávali svoje vedomosti. Chcem sa poďakovať za vašu trpezlivosť a za snahu naučiť nás aj to, čo nám dlho nešlo do hlavy. Milí naši učitelia, mali ste sa mi veľmi veľa práce a my sme sa ani nesnažili vám uľahčiť. Mnohokrát to bolo práve naopak.
Ale nie vždy to bolo na schvál. Prosím, nezabudnite na nás, pretože my nikdy nezabudneme. Máme na jazyku len posledné dve slová, ktoré hovoria za všetko. Ďakujeme.